to normalna ostra akcja. Nikt się nie pohnie. Każdy zostanie na swoim miejscu, nie wiem to jasne. Tu dookoła, ano, z okolia tu są wszystkie. Prekiego ty nakrutiacie mi teraz? Co to jest? Się poznamy? No dobra. Nikt się nie pohnie. Tu to mamy pod kontrolą za to, że dneska tu przyjdą 4 nienormalnie ważni ludzie. Jean-Claude Van Damme, 4 komplet. Tu przyjdą wszystkich 4, ja mam na starosti. Za ten sprawiedliwy život, za ten sprawiedliwy sen. Ať ti každý den připomíná, kluka jako já, hledá už spoustu let, takový trošku plný já. Srdce mi rozbúchá, viem, že to neskončí, kým si tu so mnou. Adrenalín cúva, srdce mi rozbúchá. Green, Fatianca, Boga ci membia, Capo Giorgio Marà. Fresche te va, fresche ti amandais, tagli ti parti, ciò si necessita, segreta l'extreme, e se la amore se deliti, rende stare e scegli.
blížia sa. Počujete, potrebujeme, aby nás počul. Naozaj, jeden to je zvyklý. No tak pán je zvyklý. Tak mu dajme o sebe väčšinu. Miestne, návštevníci Mestského parku. Jean-Claude Van Damme. Čarovné meno. Veľmi dlhé sa mu ťažko vypisuje, keď napríklad na pošte šek píše, alebo čo, nie? Strašne sa mu ťažko vypisuje Jean-Claude Van Damme, keď zabudní na čo z toho nakoniec, no. A už aj púšťajú filmy so Jean-Claudeom? Už dávajú filmy so Jean-Claudeom? Už púšťajú? Áno, nie, ešte nie, nie. Už ide, už ho máme na kamere, už prichádza. Teraz už naozaj, prostredníctvom našich kamier máte možnosť vidieť toho očakávaného headlinera, hlavnú hviezdu, ktorá prišla podporiť otvorenie Mestského parku a pozdraviť vás, Jean-Claude Van Damme. Drahí priatelia, tak ako sa slúši a patrí, nech je nás počuť, nech je o nás počuť v celom svete, nech sa dobrý chýr o tejto obci, o vás všetkých, nesie do celého sveta. Už je tu, je medzi nami, vy ho mnohí nevidíte iba prostredníctvom veľkoplošných obrazoviek, ale o malý moment vystúpi na pódium, v celej svojej kráse a sile vybieha na pódium Jean-Claude Van Damme. This is Jean-Claude Van Damme, miestne festival. A tlmočníčka Lucia, ktorá sa postará o to, aby sme všetkému rozumeli, keď sa robí so Jean-Claude rozprávať. Priatelia, privítajte Jean-Claude! To povedal Jean-Claude Van Damme, ktorý ešte včera bol niekde veľmi ďaleko. Poprvýkrát na Slovensku. Vítame sa. Here in Slovakia. But I'm gonna shoot the audience to Ale see, nemusí vás nahrať. to see, thank you. To see what is to feel like to be like a rock and roll star. Aby som si... Ruky dole pre Jean-Claude Sporty. Ruky hore. Svet nás hľadá. Počúvajte, a tak sa trošku šťuhnite do kopy, že by sa mu vošlo do foťaku. Everybody. Budete v telke, možno aj v nejakom akčnom filme. Niektorí z vás prípadne získať od neho aj podpis. Máme pre vás pripravené aj dopredu podpísané podpis karty s podpisom Jean-Clauda. Víme, aký čas nakoniec náš hosť bude venovať práve podpisom. Ešte stále ochotne a s úsmevom na tvári podpisuje karty